Čaute ľudia. Neviem, či ste si všimli, ale na mojej tvári je vlastne niečo, čo vypadá ako celoživotný úraz. Je to toto. Ja viem, na kamere to moc není vidieť, ale v realite to dosť je vidieť, takže dávajte si na to pozor. Stalo sa to tak, že keď sme boli kidovia, neviem, asi 5 rokov sme mali, tak sme hrali slepú babu. Kto to nepozná, je to hra, kde si dáte pasku cez oči, alebo presne niečo cez oči, aby ste nevideli, a podľa zvuku hľadáte tých ostatných, no treba tlieskov, alebo neviem, ako to je u koho. Ale u nás to bolo v prípade, že sme hovorili alebo stlieskali. Potom som mala ísť naraz ja. Tak som ich hľadala, až som buchla do bratrancovej, malého bratranca stoličky, čo mala je tá detská stolička. Ináč ten bratranec má teraz asi tak 7 rokov, ja neviem. 7-8 rokov, tak ja neviem. Tak proste s celou silou, lebo my sme sa naháňali, som buchla do toho bratrancovej stoličky. No a proste tekla krv, jak neviem čo, a proste tak, lebo ten bratranec, ja som sa buchla presne do toho rohu. Ináč ten bratranec mal vtedy asi tak 1 alebo ja neviem, asi 2 roky. No dobre, ja viem, že to nikoho nezaujíma, ideme na video. Keď sa mi ten úraz stal, som mala asi tak 5 rokov, cca 6. Ja neviem, proste neviem, hej, proste ja mám teraz 11 rokov, tak proste ja neviem, koľko som tak mohla mať. Ináč tá stolička sme ju mali v našej detskej izbe, lebo ona sa nikde inde nevštísla, no tak tá stolička, ona bola vlastne, to je taká tá stolička, čo jete, tie malé deti tam proste jedia, alebo ja neviem, ako to mám povedať. A ja som sa buchla práve presne do toho najostrejšieho bodu a práve vtedy, keď som išla maximálnou rýchlosťou bežania, kamo. Lebo na moju veľkosť tá izba bola, kamo, obrovská. Ja už si ani nepamätám, či mi to šili, alebo proste ako to bolo. Ale proste tú jazvu tam mám niekde doteraz. Viem, že na kamere to není vidieť. A odvtedy som dostala takú verziu, že už som si povedal, že už nikdy nebudem hrať na slepú babu. Takže tak, no. Teda akože budem hrať, ale nechcem byť ja tá slepá baba, rozhodne nechcem byť to ja, pretože už viem, čo sa mi v minulosti stalo a proste už nikdy. No a neviem, proste to je môj celoživotný úraz, no tak ja neviem. Tak cus.